Dobrý deň, prajem. Volám sa Aurel Lantodi. Som spolumajiteľom a hlavným agronómom vo firme Agref a Conagro SRO Komárno. Obhospodárujeme 1800 hektárov, robíme klasickú rastlinnú výrobu, pšenica špaldová, pšenica tvrdá, pestujeme slnečnicu a na značnej výmere kukuricu. Ročne oreme zhruba 600-700 hektárov, a to hlavne všetky polia po kukurici, aby sme vedeli dobre zapraviť pozberovej zvýšky. Na to viac menej využívame techniku od firmy Agroservice, pluhy značky Kuhn. Dobrý deň, vážení priatelia, moje meno je Žolt Miškovič, pracujem ako produktový manažér značky Kuhn vo firme Agroservice. Predmetom dnešného krátkeho videa bude testovanie opotrebiteľných častí pluhu, a to konkrétne špicov a lemešov. V rámci testovania budeme porovnávať originálne náhradné diely Kuhn s neoriginálnymi náhradnými dielmi. V rámci originálnych náhradných dielov Kuhn budeme používať špice s označením Olympic a Supermarathon. Originálne špice s označením Olympic sa vyznačujú tým, že sú patentované značkou Kuhn. Ich výrobný proces pozostáva z kalenia a takisto zo špeciálneho kovania. Kalenie zabezpečuje tvrdý povrch týchto špicov, čo zabezpečuje vysokú životnosť, a takisto vysokú efektivitu využívania týchto špicov zabezpečuje to, že sa môžu montovať jednou alebo sa môžu montovať druhou stranou. Keď si všimnete, v miestach, ktoré sú vystavené najväčšiemu opotrebeniu, majú hrubonávar, čo takisto zabezpečuje vysokú životnosť. Špice sú vyrobené tak, aby mali samočistiaci efekt, čím zabezpečujú vysokú kvalitu práce. Ďalším typom testovaného náradia bude špic s označením Supermarathon. Je to v podstate momentálne najviac predávaný špic značky Kuhn. Je zosilnený, špička je zosilnená karbidovými plieškami, preto plieškami, aby vrstva karbidu bola po celej tej hrane v rovnakej hrúbke, a takisto karbidový špic a tepelné spracovanie telesa tejto špičky je spravené v jednom procese, aby tam nenastali žiadne miesta, ktoré sú neni tepelne spracované a ktoré majú menšiu tvrdosť a tým pádom menšiu odolnosť. Keď si všimnete miesto, ktoré je vystavené najväčšiemu opotrebeniu, ktoré sa nachádza hneď za zosilneným miestom, je najhrbšie, má hrubonávar, čiže to zabezpečuje vysokú kvalitu a vysokú životnosť týchto náhradných dielov. Výrobca udáva 4 až 5-násobnú životnosť oproti klasickým štandardným dielom. Ako sme spomínali, predmetom dnešného testovania je porovnávanie originálnych a neoriginálnych náhradných dielov. V rámci originálnych náhradných dielov od značky Kuhn musím povedať, že Kuhn ako výrobca poľnohospodárskych strojov a náradí jediný v Európe má vlastnú zlievareň. Čiže má tu bezkonkurenčnú možnosť sledovať kvalitu výrobného procesu od samého začiatku, čiže počnúť s nejakými chemickými testami prírodného surového materiálu železnej rudy až po konečný výrobok, po finálny test. Táto možnosť poskytuje výrobcovi Kuhn ako unikátnu možnosť byť nezávislý od dodávateľov a kontrolovať si kvalitu výrobkov samostatne. Čiže treba si uvedomiť, nie všetko, čo vyzerá rovnako, má aj rovnakú kvalitu. V rámci dnešného testu nám domáca firma Agref sprístupnila alebo umožnila použiť ich pluh značky Kuhn Multileader 7-hlavový. Ako vidíte, na prvú hlavu sme namontovali karbidový špic a takisto zosilnený lemeš, nakoľko prvá hlava je vystavená najväčšiemu opotrebeniu a tieto náhradné diely podľa výrobcu majú najdlhšiu životnosť. Ďalšie hlavy sme takisto vybavili potom s originálnymi náhradnými dielmi, čo sa týka špice a lemeša, a každú hlavu striedavo sme potom vybavili neoriginálnymi náhradnými dielmi, či aj špic, takisto lemeš. Ďalšia hlava sú zasa originálne náhradné diely a zasa neoriginálne náhradné diely. Vážení
priatelia, znova sa stretávame v rámci testu, ktorý slúži na porovnávanie originálnych a neoriginálnych náhradných dielov, ktoré používame na pluhy značky Kuhn. Predmetom tohto testu je ukázať vám životnosť, kvalitu a takisto stálosť jednotlivých náhradných dielov. V rámci tohto testu sme pomocou tohto pluhu Kuhn zorali približne 200 hektárov pôdy. Hĺbka orby bola zhruba medzi 20 až 25 cm, rýchlosť orby bola od 8 do 10 km a pôdy, na ktorých v podstate tento pluh pracoval, boli zväčša, ako vidíme, ťažké černozeme, ílovité a lepivé zeme. V rámci tohto testu, ako som spomínal, chceme poukázať rozdiel medzi opotrebiteľnými dielmi, a to konkrétne medzi karbidovými špicmi, medzi klasickými štandardnými špicmi dodávanými značkou Kuhn. Ako môžeme vidieť, milí priatelia, vidíme teraz karbidové alebo tvrdonávarové opotrebiteľné diely pluhu, či je to už špic alebo to je lemeš. A vidíme, ako sme spomínali, po 200 hektároch práce tvrdonávar alebo karbidové doštičky ako na špici, tak na lemeši sú takmer neopotrebené, hroty sú ešte stále, čiže vidíme po 200 hektároch pôdy, dá sa povedať, takmer žiadne opotrebenie. Čo sa týka porovnávania originálnych náhradných dielov Kuhn, ako vidíme, opotrebenie špicu originálneho náhradného diela je značnejšie oproti tomu karbidovému, ale čo sa týka kvality toho náhradného diela, ako vidíme, je to rovnomerné opotrebenie, a nakoľko je ten náhradný diel hrubší a v rámci opotrebenia vidíme, že tá hrana zostáva rovnaká, čiže zabezpečuje rovnakú pracovnú hĺbku toho náradia. V rámci tohto testu sme takisto hlavy pluhu vybavili s neoriginálnymi náhradnými dielmi a tu môžete pozorovať rozdiel opotrebeniny neoriginálnych náhradných dielov v porovnaní s originálnymi, čiže vidíte nový neoriginálny náhradný diel a vidíte pôvodný neoriginálny náhradný diel. Čiže ako vidíte, opotrebenosť špica je úplne iná ako pri originálnych. Není zachovaná celková šírka toho náhradného dielu, ale opotrebenie, ako vidíte, v tejto časti je oveľa väčšie. Čiže týmto pádom není zabezpečená taká istá pracovná hĺbka a taký istý záber toho náhradného dielu. Milí priatelia, účelom tohto testu bolo poukázať, aký je rozdiel medzi jednotlivými typmi náhradných dielov. Samozrejme, testy nám môžu preukázať rôzne výsledky. Tieto testy, čo sa týka životnosti náhradných dielov, veľmi závisia od typu pôd, veľmi závisia od pracovnej rýchlosti, závisia od hĺbky práce. Samozrejme, všetky tieto náhradné diely, ktoré boli namontované na jednotlivých hlavách tohto pluhu, sa nám opotrebovali do určitej miery. Samozrejme, v súčasnosti vždycky je najdôležitejšia cena náhradných dielov. Lenže chceli sme poukázať na to, že nie vždycky cena má byť tá mienkotvorná. Ako vidíte, karbidové náhradné diely, aj keď sú rádovo cenovo vyššie ako štandardné, ale takisto životnosť je niekoľkonásobne vyššia. Táto životnosť nám zabezpečuje jednak kvalitnú prácu, dodržiavanie pracovnej rýchlosti, úsporu času v rámci výmeny týchto jednotlivých náhradných dielov a takisto kvalitnejšiu prácu s týmto strojom. Milí priatelia, cieľom tohto testu bolo vám poukázať rozdiel medzi tými jednotlivými opotrebiteľnými náhradnými dielmi. Dúfam, že aspoň trošku sme zbudili vašu pozornosť a porozmýšľate nad životnosťou, nad efektivitou týchto náhradných dielov. V prípade akýchkoľvek otázok, čo sa týka dostupnosti, cien alebo iných otázok, vám veľmi radi zodpovieme v našich strediskách a budeme radi, ak nás budete kontaktovať.